Ahojte priatelia, srdečne vás pozdravujeme z tohto krásneho mesta na severovýchode Slovenska z Bardejova. Prišli sme sem pozrieť, kde sa vyrábajú naše topánky, ktoré nás nosia do divokej prírody. No a my sme veľmi zvedaví, ako to v tej výrobe vyzerá, pretože aj nám záleží na tom, aby sme do prírody nosili kvalitnú obuv a kvalitné oblečenie. A chceme pre vás pripraviť také edukatívne naučné videá, ako správne chodiť, ako správne používať topánky, ako nosiť topánky v prírode, aké ich používať, lebo sme si všimli, že mnoho turistov nenosí správne topánky do prírody. A mnoho z vás ani nevie chodiť. Práve sme skončili návštevu našej slovenskej značky BOSP, kde sa vyrábajú slovenské topánky aj na hory. A sme z toho nadšení, že sme si mohli pozrieť celý proces výroby, kde sa vyrábajú aj naše topánky. Napríklad sme sa dozvedeli aj to, že na výrobu jedného typu topánok je nutných až vyše 300 rôznych tvárov ráznic. Alebo sme si pozreli, ako sa testujú topánky v akváriu, kde sa testuje vodoodolnosť. Pretože aj nám záleží na tom, aby sme boli v divočine, v bezpečí a v pohodlí dobrých topánok. Tak čaute. Čaute.